Ahojte, dnes si ukážeme, ako si v Learning Apps vytvoriť aktivitu doplňovačka. Najskôr sa prihláste na svoj účet, kliknite na vytvoriť aplikácie a vyberte si možnosť doplňovačka. Tu môžete vidieť, ako daná aktivita vyzerá. To znamená, aj v tejto aktivite si viete zvoliť ten obrázok na pozadí, a potom vlastne tu máte nejaký text, do ktorého vy doplňate nejaké slova. Túto aktivitu ja odporúčam napríklad na poznámky. Že chcete, aby vlastne doplňali nejaké slova najprv v poznámkach a potom, aby si tie poznámky napríklad napísali do zošita. Takže poďme skúsiť. Klikneme na vytvoriť novú aplikáciu a poďme si ukázať, že čo sa dá robiť v takejto aktivite. Nazvime si ju doplňovačka. Popis úlohy správne doplň. A teraz máte dve možnosti. Buď im dáte, že si môžu vyberať zo zoznamu a vtedy vždy, keď kliknú na to prázdne políčko, tak sa im ukážu možnosti, z ktorých si budú vyberať, ktoré si tam budú doplňať. Alebo dáte dopsanie a vtedy oni tam musia dopísať tú správnu odpoveď celú. Zároveň tu viete vyberať, že či chcete zohľadňovať malé a veľké písmená. Či je to pre vás dôležité, či je teda napísané to malým alebo veľkým písmenom, hlavne teda tie prvé písmená. No a tuto nemusíme dávať nič, tento prepis to je voliteľné, názov, podnázov k obrázku a tak ďalej, ale ten hlavný text, ten sa píše sem, kde je napísané doplňovačka. Text si môžete napríklad napísať sem, alebo môžete mať už text, ja neviem, z Wordu, z PDF-ka, vaše poznámky, sem ho len prekopírujete, alebo si ho sem teda napíšete. A ako to musí vyzerať? Takže ja len taký úplný kúsok. Takže takto nejak bude vyzerať ten váš text a vy teraz chcete, aby niektoré slovíčka museli oni v tom texte doplňať sami. To znamená, že tu môžem dať napríklad tieto telesá preč a namiesto tých telies vždy to, čo chcete, aby sa tam objavilo to prázdne políčko, tak tam musíte dať pomočku, jednotka, pomočka. Sú zhotovené, teraz budem chcieť toto látok, aby mi tam dopísali. Tak dám pomočka, dvojka, pomočka, vždy v poradí. Poznáme 3 skupenstva. A teraz, aby mi to teda dobre doplňali, tak ja to spravím tak, že to P tam nechám. A dám trojka. Nechám tam to K. Dám tam takto štvorku. A tu, keďže plynné aj pevné začínajú na to isté písmenko, tak nechám PL a dám pomočka, peťka, pomočka. No a teraz tu píšete, čo namiesto tej medzery, čo namiesto toho čísla tam treba doplniť. Takže vidím, že ja som využila 5 doplňovačiek, takže pridám si 5 medzier a sem napíšem tie slova, ktoré tam oni majú napísať. To znamená, že v prvom je telesa, látok, P som tam nechala, takže majú mi doplniť pevné, kvapalné bez toho písmenka K a tu majú doplniť takto iné. Sem si dáte podľa toho, koľko medzier ste tam dali, tak podľa toho si tam tých medzier naklikáte. No a sem im dávate spätnú väzbu, takže ja tam dám iba skvelé. Tu si zase vyberáte obrázok na pozadie, môžete, nemusíte a dáte dokončiť a zobraziť náhľad. Že poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. To znamená, že teraz vám najskôr ukážem, ako vyzerá takáto doplňovačka, keď majú oni celé písať. To znamená, všetky veci okolo vo fyzike sa nazývajú telesá, látok a tu majú doplniť pevné,
kvapalné, plynné. Dajú si skontrolovať a majú to všetko správne, keď to vidia, že je to zelené. Teraz vám ukážem, ako by to vyzeralo, keby ste si dali do psania ale výber zo zoznamu. Ešte kúsok dolu. Tak vtedy by sa stalo to, že oni keby si takto ťukli na to políčko, tak sa im ukážu tie všetky možnosti. A oni z nich vyberajú. Takže dajú telesa, látok a sem doplňajú pevné, kvapalné a plynné. A máme. Takže toto sú tie dve možnosti. Využiť sa to dá na výpočty. Viete to napríklad na angličtinu, po anglicky slovíčko, po slovensky slovíčko doplniť opačne, na slovenčinu, dá sa povedať na akýkoľvek predmet. Na slovenčinu napríklad, že dáte podstatné meno, oni vám tam majú dopísať vzor.